ďalšiu besedu strany Smer sociálna demokracia, ktorá bude komentovať predbežné výsledky parlamentných volieb 2014. Dovoľte, aby som privítal pána predsedu Roberta Fica a podpredsedov Dušana Čaploviča, Vladimíra Maniku, Pavla Pačku, Roberta Kaliňáka, Mareka Maďariča a Petra Kazimíra. Pán predseda, nech sa páči. Ďakujem pekne. Vážené dámy a páni, chcem na úvod tejto tlačovej konferencie predovšetkým poďakovať ľuďom z celého Slovenska za to, že sa postavili k voľbám do Národnej rady Slovenskej republiky veľmi aktívne. Boli rôzne odhady o veľmi nízkej účasti, ale napriek tomu, že nie sú ešte výsledky úplne oficiálne, môžeme skonštatovať, že účasť slovenskej verejnosti na týchto voľbách bola veľmi slušná, dokonca bola vyššia ako v roku 2010 a v roku 2006. Je to dôležité, pretože vláda Slovenskej republiky, parlament, ktorý je zostavený z politických strán, budú absolútne legitímne a budú sa opierať o účasť, ktorá je v rámci Európy a Európskej únie štandardná. Takže naozaj ďakujem všetkým ľuďom na Slovensku, že napriek všetkým tým zvestiam a napriek všetkým tým správam sa rozhodli prísť a rozhodnúť. Ako predseda strany Smer sociálna demokracia musím urobiť poďakovanie voličom a sympatizantom strany Smer, pretože sme dosiahli výsledok, priznám sa, ktorý nás veľmi príjemne prekvapil, pretože ja som mal taký tajný sen. Ten tajný sen bolo získať 1 milión voličov, čo sa nám nepochybne podarilo. A predovšetkým počet mandátov a celkové percentá, ktoré sme získali, potvrdzujú, že Smer sociálna demokracia so svojím programom úspel na Slovensku. Toto je asi tá najpodstatnejšia správa, že sme uspeli s tým, čo sme ponúkali ako alternatívu slovenskej verejnosti. Preto ešte raz ďakujem všetkým voličom strany Smer sociálna demokracia za obrovskú podporu. Ďakujem im aj za to, aké prejavy podpory sme mali možnosť vidieť počas veľmi intenzívnej volebnej kampane a viem, aké sú dnes očakávania a my sme pripravili tieto očakávania aj naplniť. Čo je také najpodstatnejšie na tomto výsledku, je, že Smer sociálna demokracia môže plne realizovať svoj program, ktorý sme ponúkli Slovensku ako alternatívu voči pravici. Chceme realizovať program sociálneho štátu. Chceme realizovať program ozdravovania verejných financií nie na úkor ľudí, ktorí majú nízke a stredné príjmy. My naozaj nechceme zaťažovať ľudí, ktorí majú 200, 300, 400 eurové príjmy. Ale chceme hľadať riešenia, ktoré týchto ľudí budú chrániť, riešenia, ktoré nebudú viesť k ďalšiemu znižovaniu životnej úrovne, riešenia, ktoré zastabilizujú Slovenskú republiku a prinesú určitú mieru pokoja. Bude to program, ktorý bude súčasne európsky orientovaný. Strana Smer sociálna demokracia jednoznačne preukazovala európsku orientáciu a určite v prípade spolupráce s európskymi inštitúciami sa Európska únia môže oprieť o Smer sociálnu demokraciu na Slovensku, pretože si uvedomujeme, že Slovensko ako malá krajina žije v Európe, chce žiť v Európe, chce mať štandardné vzťahy so všetkými štátmi Európskej únie a predovšetkým chce zachovanie eurozóny, chce euro ako silnú európsku menu, chce pokoj a kľud nielen na území Slovenska, ale aj v tomto celom európskom priestore. Napriek tomu, že výsledok strany Smer sociálna demokracia zabezpečuje strane Smer sociálna demokracia väčšinu v Národnej rade Slovenskej republiky, pristúpime k krokom, ktoré sme avizovali. Predovšetkým sa domnievame, že bude veľmi dôležité zvolať okrúhly stôl všetkých strán, ktoré získajú v týchto voľbách viac ako 5%. A je niekoľko tém, o ktorých treba hovoriť. Prvá téma je, ako sa budeme správať k európskym výzvam. Čaká nás ratifikácia permanentného eurovalu. Čakajú nás ďalšie rozhodnutia, ktoré sa od Slovenska z hľadiska Európy očakávajú.
Chceme preto hovoriť s týmito stranami a boli by sme veľmi radi, keby tak ako Smer, ako opozičná strana preukazoval európsky rozmer, že aj opozičné strany budú takýto európsky rozmer prejavovať a že rozhodnutia budú prijímané v širokom politickom konsenze. Určite chceme hovoriť s týmito politickými stranami aj o tom, či je nevyhnutnosť prijímať niektoré ústavné zákony a pri formulácii programového vyhlásenia vlády budeme reagovať na to, ako sa tieto strany postavia k prípadnej potrebe prijímať ústavné zákony, pretože nechceme urobiť tú istú chybu, ktorú urobila predchádzajúca pravicová koalícia, ktorá si do programového vyhlásenia dala niekoľko ústavných zákonov, na ktoré nemala väčšinu a vôbec to nekonzultovala predtým so silnými stranami, akým bol Smer sociálna demokracia. Určite chceme hovoriť so stranami o pomeroch v parlamentnom živote. Chcem zagarantovať, že strana Smer sociálna demokracia rešpektuje ako strana, ktorá má väčšinu v parlamente, úlohu opozície, úlohu kontrolných orgánov a v tomto sa budeme správať európsky a štandardne, tak ako sa očakáva od normálnej európskej štandardnej strany. A chcem povedať aj to, že predstavíme stranám, ktoré dúfam príjmu takéto pozvanie na rokovanie, aj našu predstavu o programovom vyhlásení vlády. A veľmi jasne hovorím, pokiaľ zo strán, ktoré získali viac ako 5%, bude strana, ktorá je pripravená spolupracovať so Smerom, sociálnou demokraciou, na programe sociálneho štátu, na programe solidarity, na programe neznižovania životnej úrovne, že sme pripravení s takýmito stranami spolupracovať, ak samozrejme prejavia záujem. My sme si vedomi toho, že dopredu nás politické strany odmietali, a počúvame to stále, že pokiaľ Smer bude mať väčšinu, tak nechcú mať so Smerom sociálna demokracia nič spoločné. My túto ambíciu stále máme. Chceme ponúknuť spoluprácu stranám, ktoré budú v parlamente a pokiaľ by boli pripravení na plnenie programu, ktorý som teraz spomenoval, lebo ak má Smer nadpolovičnú väčšinu, chce presadzovať svoj program, čo je celkom prirodzené, sme pripravení s takýmito stranami hovoriť aj o koaličnej spolupráci. Naozaj potrebujeme teraz chvíľku času. Potrebujeme, úprimne povedané, sa aj vyspať. Hovorím teraz veľmi ľudský. Myslím si, že zajtrajší deň alebo dnešný deň je dôležitý na to, aby si každý pozrel všetky tie výsledky, koľko hlasov strany dostali, ako to celé prebehlo. Od pondelka od rána začne tvrdá práca, pokiaľ ide o najmä rozhodnutie, ako bude vyzerať programové vyhlásenie vlády a čo sa bude diať v najbližších dňoch. Chcem pozvať všetky politické strany, ktoré získali viac ako 5%, aby sa postavili programu, ktorý má ochrániť Slovensko pred krízou, ktorý má pomáhať ľuďom pozitívne. Toto je naša predstava o všetkých našich krokoch, ktoré budeme robiť a budeme vás pravidelne informovať. Chcem poďakovať aj vám, predstaviteľom médií, za to, že ste tu boli s nami, pretože rovnako ako my tiež určite máte toho už dnes dosť, ale verím, že tu na strane Smer sociálna demokracia vám boli vytvorené dobré podmienky na prácu a verím, že ste mali aj dostatok informácií, aby ste mohli informovať a plniť si svoju úlohu, ktorá sa od médií očakáva. Dúfam, že takto nejako ste vnímali našu spoluprácu dnes aj vy a ja sa teším možno nie vždy na jednoduchú spoluprácu, pretože niekedy budú aj nepríjemné témy, budú aj nepríjemné otázky, ale chcem zagarantovať, že strana Smer sociálna demokracia chce byť mediálne otvorená strana. Chceme naozaj hovoriť s vami o veciach, chceme informovať verejnosť a do pondelka predpokladám, tie stretnutia budú veľmi intenzívne a ja sa na tieto stretnutia v určitej miere teším, hoci si uvedomujem, akú obrovskú mieru zodpovednosti získala strana Smer sociálna demokracia. Na záver, ešte raz ďakujem všetkým ľuďom na Slovensku. Bez ohľadu na to, či volili Smer alebo iné strany, za to, že prišli, nenechali sa odradiť. A osobitne ďakujem každému jednému sympatizantovi voličovi strany Smer sociálna demokracia za to, že podporil program sociálneho štátu a ochrany ľudí pred dôsledkami krízy. To je všetko. Ak máte nejaké otázky v túto už skoro ránu hodinu, tak ste určite pripravení odpovedať. Ďakujem veľmi pekne. Prvý sa hlásil denník SME, nech sa páči. Mirošen, denník SME, aby som mal 3 otázky. Prvá je, že
ktoré konkrétne kroky, ktoré konkrétne zmeny chcete urobiť ako prvé. Či dajme tomu, chcete ako prvé zaviesť progresívne zdanenie, čo sú tie vaše priority, to je prvá vec. Druhá vec je, keby ste boli možno konkrétnejší, akú mieru kontroly chcete ponechať opozícii, lebo vláda jednofarbná tu teda ešte nebola. Keby ste boli konkrétnejší, ktoré orgány im chcete ponechať? Môžeme ísť otázku po otázku, lebo tiež som učianý, aby som náhodou nezabudol na to, čo sa pýtate. Začal by som vašou prvou otázkou, už teraz nechcem robiť štandardnú politickú tlačovku, ktorá by bola možno vhodná pár dní pred parlamentnými voľbami. Verejné financie sú naozaj v zlom stave, preto prvé rozhodnutia musia ísť na stabilizáciu situácie na daňových orgánoch, ktoré absolútne nefungujú. To bude veľmi významná úloha nového ministra financií, pretože bez toku peňazí nie sme schopní garantovať funkčnosť štátu. Po druhé, je veľmi dôležité, aby sme prijali rozhodnutia, ktoré zagarantujú, že v roku 2012 nebude deficit vyšší, ako bol plánovaný. Plus na jeseň bude potrebné prijať rozhodnutia, na ktoré sa už vypýtate vo vzťahu k rozpočtu na rok 2013 a k záväzku Slovenskej republiky, že máme mať deficit 3% a nižšie. Tento záväzok berieme na seba, uvedomujeme si, aké je dôležité mať zdravé verejné financie. Ďalšie kroky sa budú určite týkať stabilizácie situácie v najohrozenejších rezortoch. Vieme, že boli prijaté určité návrhy, pokiaľ ide o podporu lekárov z hľadiska oceňovania a odmeňovania. Bude úlohou ministra zdravotníctva, aby stabilizoval situáciu, aby zdravotníctvo sa dostalo do stavu takého, že ľudia nájdú lekárov, zdravotné sestry v ambulanciách a že im bude poskytovaná zdravotná starostlivosť a že bude sociálny zmier, pokiaľ ide o túto oblasť. To sú také najaktuálnejšie veci, pochopiteľne všetko sa bude odvíjať od toho, kedy prezident Slovenskej republiky príjme rozhodnutia vo vzťahu k víťaznej strane, pokiaľ pôjde o poverenie človeka na zostavenie vlády, potom budú personálne rozhodnutia. Vážené kolegyne, kolegovia, chcem vás ubezpečiť, že programové vyhlásenie vlády, na ktorom budeme pracovať, budeme pripravovať v sociálnom dialógu. Nechceme, napriek tomu, že sme získali nadpolovičnú väčšinu mandátov, nechceme prijímať rozhodnutia autoritatívne a mocenské len preto, že je väčšina. Bol by som veľmi rád, keby na príprave programového vyhlásenia vlády participovali sociálni partneri, zamestnávateľi a zamestnanci z MOS, ale aj ďalší, pretože spoločenská dohoda na najvýznamnejších opatreniach je to, čo dnes Slovensko potrebuje. Slovensko potrebuje kľud, Slovensko potrebuje stabilitu, Slovensko potrebuje rozhodnutia, ktoré budú chrániť ľudí. Toto je náš program, na ktorý sa sústredíme v najbližších dňoch a týždňoch. Znovu však opakujem. Pokiaľ by sa objavila strana, ktorá by mala záujem na tomto našom programe participovať, sme pripravení s ňou spolupracovať. Aj preto je dôležité zvolať v krátkom čase predstaviteľov strán, ktoré získajú viac ako 5%. Druhá otázka bola? Druhá otázka sa týkala, že či by ste mohli byť konkrétnejší, akú mieru kontroly chcete ponechať opozícii, keby ste menovali aj tie orgány, ktoré chcete nechať? Sú veci, ktoré, myslím si, celkom prirodzene patria opozície, môžeme hovoriť o kontrolných orgánoch vo vzťahu k spravodajským službám. Tieto inštitúcie buď zo zákona priamo patria opozícii, alebo je to na základe nejakej dohody, ktorá sa týka medzi stranou, ktorá má väčšinu a stranami, ktoré majú menšinu v Národnej rade Slovenskej republiky. Vôbec nemáme chuť napínať ten luk. Na to nie je žiadny dôvod. S vysokou pravdepodobnosťou politické strany, ktoré sú v parlamente, po týchto parlamentných voľbách, nebudú mať záujem spolupracovať so Smerom. Chceme, aby tieto politické strany mali dostatočné nástroje na kontrolu strany, ktorá má väčšinu v parlamente, a išli by sme sami proti sebe, keď sme takéto kontrolné mechanizmy neponúkli opozícii. Preto, ak sa pozrieme spätne, poznáte naše názory na Úrad pre verejné obstarávanie. My nebudeme robiť to, čo robila táto vláda. Pokiaľ ide Úrad pre verejné obstarávanie, treba uvažovať o niekom, kto nebude z radou strany Smer sociálna demokracia priamo človek od nás, ale niekoho, kto donesie neutrálny pohľad na fungovanie tejto inštitúcie. Potom sú to kontrolné orgány Národnej rady, bude rozdelenie výborov Národnej rady Slovenskej republiky, budeme musieť hovoriť o Najvyššom kontrolnom úrade, ale to je všetko predmetom rokovania, preto dúfam, že strany, ktoré prešli do parlamentu, príjmu pozvanie na rokovanie za okrúhlym stolom, pretože opakujem ešte raz, budeme hovoriť o Európe,
budeme hovoriť o ústavných zákonoch, budeme hovoriť o parlamente, ako to má fungovať a súčasne predstavíme náš program a spýtame sa, kto je pripravený alebo nie je pripravený s nami spolupracovať. Ak niekto je pripravený, my sme takisto pripravení spolupracovať. Tá posledná vec je, či chcete robiť nejaké zmeny v oblasti transparentnosti a boja proti korupcii, napríklad či ponecháte v platnosti to pravidlo, že zmluvy, ktoré podpisuje štát, sú platné iba v prípade, že budú zverejnené a či dajme tomu chystáte nejaké zmeny akékoľvek v justícii. Pán redaktor, netreba nič zatajovať, pretože po kauzách, ako boli platinové sítka, ako bol prenájom budovy v Košiciach, po údajnom spise Gorila, Slovensko po týchto voľbách bude iné, ako bolo doteraz. A úspeje len vláda, ktorá bude v týchto otázkach ešte otvorenejšia, ako to bolo doteraz. My si to plne uvedomujeme. A bude to aj obrovská miera zodpovednosti politických orgánov strany Smer sociálna demokracia, ako budú reagovať na prípadné zlyhania, pretože keď sa veľa robí, tak sa aj niekedy zlyhá, veď my sme sa k týmto veciam postavili veľmi jasne a ako predseda vlády som v roku 2006-2010 odvolal 11 ministrov, dokonca sme zobrali aj konkrétny rezort spod politickej kurately jednej politickej strany, preto toto je vec, na ktorej by muselo záležať každej jednej vláde, či by to bola vláda ľavicová alebo pravicová. V tomto budeme veľmi precízni. Uvedomujeme si, aké je to dôležité pre verejnosť a išli by sme sami proti sebe, keby sme nepokračovali v dobrých veciach, ktoré boli nastavené a tieto dobré veci treba ešte ďalej prehlbovať. Toto máte naozaj na oficiálny prísud. Teatri. Pán predseda, ak dovolíte, Peter Bielik, Teatri. Hovoríte, že vytvorenie vlády bude trvať istý čas. Ja sa pýtam, z akého dôvodu, keď máte dostatok mandátov na to, aby ste vytvorili jednu farebnú vládu. A druhá otázka, možno, ktorá z toho vyplýva, kto bude dovtedy vládnuť, ak sme teda už dnes videli premiérku v inej pozícii ako pri riadení vlády. Bol by som nerád, keby víťazstvo strany Smer sociálna demokracia vo voľbách spomedzi 26 strán, chcem pripomenúť, toto nie je víťazstvo vo väčšinovom systéme. 26 politických strán kandidovalo, vlastne po 26 strán jedna strana získala nadpolovičnú väčšinu mandátov v Národnej rade Slovenskej republiky. Bol by som veľmi nerád, keby takýto výsledok Smeru bol vnímaný ako nevýhoda. Aj strana Smer sociálna demokracia má právo na to, aby po rozhodovaní politických orgánov strany prijímala rozhodnutie v normálnych časových intervaloch. Ja predpokladám, že pán prezident Slovenskej republiky bude žiadať predstaviteľov strany Smer sociálna demokracia o skoré stretnutie a nikto nemá záujem nič naťahovať, verte mi, ale rozhodnutia, ktoré sa týkajú personálnych nominácií, rozhodnutia, ktoré sa týkajú prípravy programov vyhlásenia vlády, predsa len trvajú nejaký čas, ja ho teraz nechcem zbytočne ani definovať a určite ho nebudeme naťahovať, pretože ak sme získali takýto výsledok a ak nás ostatné politické strany odmietnú, pretože najprv musíme politické strany, čo hovoria, že či je niekto pripravený alebo nie je pripravený, my tú ponuku dávame, tak potom už nie je dôvod nič naťahovať a s plnou mierou prevezmeme výsledok, ktorý sme získali, aby sme pretavili tento výsledok do zostavenia vlády, aby sme pretavili tento výsledok do programového vyhlásenia, do hlasovania o dôvere a do toho, aby tento štát normálne fungoval. Pokiaľ ide o vládu, napriek tomu, že vláda bola odvolaná, stále platí, že je poverená výkonom. Nechcem komentovať to, čo ste sa pýtali, pretože to bolo slobodné rozhodnutie odvolanej pani premiérky, že sa postavila do tejto polohy. My dobre vieme, že vláda Ivety Radičovej je v podstate nefunkčná, preto aj nám musí záležať na tom, aby odozdanie moci bolo čo najrýchlejšie a čo najefektívnejšie. Dajte nám do polnoci dnes čas, potrebujeme sa vyspať. Od pondelka od rána môžete od nás očakávať konkrétne stretnutia, konkrétne návrhy. Myslím si, že by bolo veľmi správne, keby sa strany, ktoré získali viac ako 5%, stretli ešte tento týždeň. Na to nám bude veľmi záležiť. Už v pondelok určite budeme posielať pozvánky smerom k týmto stranám. Bol by som veľmi rád, keby tieto strany, keď sú v parlamente, odmietali akúkoľvek komunikáciu, pretože naozaj musíme rozhodnúť o pragmatických veciach. Parlament, ústavný zákon, európske témy. Dosť by ma prekvapilo, keby tieto strany povedali, že nemajú záujem o veciach rokovať. Takže televízia Markíza. Dobré ráno, som dobrý predseda televízie Markíza. Chcem sa vás teda opýtať v súvislosti s týmto výsledkom, aby ste teda potvrdili, že budete mať teda záujem o post premiéra a či už teda máte v hlave nejakým spôsobom zloženie personálnej kabiny.
Pán redaktor, znovu chcem jednu vec zdôrazniť. Hovorím to pred očami televíznych divákov, ktorí možno teraz ešte pozerajú, ale určite to budú vidieť aj v priebehu dnešného dňa. Strana Smer sociálna demokracia legitímne a demokraticky vyhrala tieto parlamentné voľby. Kandidovalo 26 politických strán. My nenesieme zodpovednosť za stav v pravici. My nenesieme zodpovednosť za rozpad vlády Ivety Radičovej. Nenesieme zodpovednosť za stav, v akom odozdávajú Slovensko nové vlády. Ja sa nechcem na nič vyhovárať, ten stav nie je jednoduchý, ale my sme tu na to, aby sme tento stav riešili. Preto odmietam, nehovorím teda o vzťahu k vám samozrejme, ale určite budú interpretácie od politikov, ktorí sa do parlamentu dostali o tom, aké to je škodlivé a zlé, ak Slovensko bude mať vládu, ktorá bude postavená na jednej strane. Znovu opakujem, pozývame strany, ak sú pripravené realizovať program sociálneho štátu, ochrany ľudí s nízkymi a strednými príjmami, program stability, tak sme s týmito stranami pripravení kooperovať. Pokiaľ ide o personálne obsadenie, po skúsenostiach z roku 2006 vieme, že nebude stačiť merať dvakrát. Možno budeme merať 3-krát, 4-krát, kým niečo zarežeme, alebo vyrežeme, alebo rozrežeme. Preto je, myslím si, celkom opodstatnené, že očakávame nejaký primeraný časový priestor na to, aby sme tieto personálne otázky rozhodovali. Našou úlohou bolo dosiahnuť dobrý výsledok a my sme sa nezaťažovali týmto vecami, pretože fungoval tieňový kabinet. Určitá časť ľudí pracovala v tomto tieňovom kabinete, je pripravená na to, aby pracovala po významných exekutívnych pozíciách. Ale výsledok, ktorý Smer sociálna demokracia dosiahol, nám dáva veľmi silné postavenie Národnej rady Slovenskej republiky, pokiaľ ide o výbory, pokiaľ ide o vedenie Národnej rady Slovenskej republiky, pokiaľ ide o ostatné ústredné orgány štátnej správy. O to viac je potrebné to všetko zosumarizovať, dať si to dohromady. Ale znovu, Slovensko po týchto voľbách je iné Slovensko, ako bolo doteraz. Ten tlak verejnosti, tlak médií na profesionálny politický výkon bude podstatne väčší, ako to bolo možno v minulosti. Preto každé jedno personálne rozhodnutie musí prejsť niekoľkonásobným zvážením, pretože nám bude záležať na tom, aby Smer sociálna demokracia obstal nasledujúce obdobie. Máme nepochybne veľmi stabilný poslanecký klub, o ktorý sa bude môcť vláda Slovenskej republiky oprieť. Ale najmä máme dobre pripravený program. My veríme v program, ktorý sme pripravili. Veríme, že je možné ozdravovať verejné financie, je možné podporovať hospodársky rast, je možné bojovať s nezamestnanosťou, bez toho, aby sme ďalej znižovali životnú úroveň, bez toho, aby sme tlačili na peňaženky ľudí, ktorí na to už nemajú dnes, aby existovali a žili. Toto je možno najväčšia chyba, ktorú ignorovala vláda Ivety Radičovej. Neuvedomovala si, že ľudia žijú z neuveriteľne nízkych príjmov a pokiaľ týchto ľudí nebudeme chrániť, pokiaľ súčasne nebudeme podporovať podnikateľský sektor, aby ďalej rástla ekonomika, tak nebude nikto úspešný. Nebude to ľahké, ale znovu vyhovárať sa nebudeme. Ideme do toho s plnou vervou. Ak chce s nami niekto pri tomto programe spolupracovať, sme pripravení aj my. Ak nie, nebojíme sa, ideme do toho všetkou silou, ktorú dnes strana Smer sociálna demokracia reprezentuje a predstavuje. Dáme poslednú otázku hospodárskeho ministra. Dobré ráno, Petra Matušinská, hospodárske noviny. Pán predseda, vy si prečo som povedali, že voči vášmu potenciálnemu koaličnému partnerovi vidíte veľkorysí. Dnes už poznajúc tie priebežné výsledky, viete naznačiť, čo ste pod tým prvom veľkorysu zmysleli? Znamená to teda, že napríklad, ak by ste mali koaličného partnera, ktorý by podľa výsledkov mal mať nárok napríklad na 2 rezorty, že by ste mu poskytli viac? Alebo v čom sa veľkoryso spočíva, aby teda ten váš potenciálny koaličný partner sa nebal? A ako ste to už aj túto noc povedali, že to sa bojí, keď nechodí do lesa, aby sa proste nebál, že bude pre vás príliš veľmi. My sme vyjadrenia robili v štádiu, kedy ani ja som nepredpokladal, priznám sa veľmi otvorene, že by Smer sociálna demokracia mohol získať takýto výsledok, pretože sme pomenovali určité okolnosti, za ktorých Smer môže získať na väčšinu. A pri zostavovaní koaličnej vlády, ktorá by bola nevyhnutná na získanie väčšiny v Národnej rade Slovenskej republiky, sme mali na mysli, že budeme musieť s koaličnými partnermi pracovať tak, aby sa cítili komfortne, pokiaľ ide o prípadnú vládnu koalíciu s väčšinou.
A to platí aj teraz, veď tu nejde o to, že či jedna strana bude mať 95% pozícií a druhá strana iba 5% pozícií. Ak sa nájde strana, ktorá bude mať záujem spolupracovať so Smerom na programe, ktorý som presne pomenoval, tak sme pripravení sa k tejto strane postaviť ako partnerovi. Ako partnerovi a nie partnerovi, ktorého vnímame len cez čísla, cez získané hlasy a mandáty v Národnej rade Slovenskej republiky, ale ako partnerovi, ktorý má záujem plniť program sociálneho štátu, o ktorom som teraz povedal. Dámy a páni, ďakujem veľmi pekne za to, že ste Ďakujem.